Ja Baba Búk som si nepozrel takú vec, že kde je tá dedina od stanice. A ja som proste v Čerovciach na hodinu 20. O hodinu 20 mi idú deň. Vlak naspäť, dom. Ale tu je nič. Čerovce sú vlastne nič. Látik odchádza. Takže zdravím vás v tomto videjku. Vlogu asi. Asi to nazvem vlog. Sme tu v tmavých Čeľovciach. Neviem vôbec, jak sa ide do dediny. Ale asi tak. Ja devílek som si nepozrel. Takú vec, že kde je tá dedina od stanice. Lebo čakal som, že bude hneď pri stanici, vidno, ako jeden domeček, že kde ísť, ale tu na je vidno nič, absolútne nič. A ja som proste v Čeľovciach na hodinu 20, o hodinu 20 mi idú deň. Vlak naspäť, dom, ale tu je nič. Čeľovce sú vlastne nič, to je legenda. Čeľovci neexistujú. Názvom. Vitajte v obci Čeľovce. Obec monitorovaná kamerovým systémom. Krása. Prečo tam dali lavičku a srdiečko, keď tu je takáto doprava? Niekto si tam chce ísť sadnúť? Áno, môže. Kamienky. Lavička, paráda, no. Sadneme si na lavičku k srdiečku. Myslím, že toto je pekný pamätníček. Toto sa mi ľúbi. Ďakujem. Hej, tak ideme ďalej. Krásno. Táto ulica je pekná. Už tu na na konci v tomto dome by sa dalo v pohode bývať. A tu je ďalší dom, tak nižšie položený. Tento dom už nie, v tomto dome už nie je počuť vôbec tú ulicu až tak. To zrobí pekný efekt. Á, tu je kostolík, yes, ja som to vedel. Tu je kríž, krása. Kostolík. Celý svojej krásy, pekný. O, oh, tam je mačka, pod tým stromečkom není to vidno. Asi. Mačka. Mačka! Nice. Asi. To je pekná budova. To je veľmi pekná budova. A počkaj. Tu je ďalší kostolík. Tak to je paráda. Niekto vyhodil plechovku zase do trávy. Kostolík, pekný. Podobný jak náš. Sa mi zdá. Tieto stĺpy sú také dosť podobné jak naše. Toto je menší. A teraz... Prečo majú dve kostolíky tomu ako my? Rímo a Greco? Alebo... Ideme ďalej. No, aj tento domeček má zase peknú strechu. Takú atypickú.
pre Slovensko. Majú tu fresh, pekne. A tam majú niečo veselé Vianoce. To je asi kultúrny dom, alebo asi... Je tam vlajočka, takže to môže byť aj úrad slovenské. Pôjdeme sa pozrieť bližšie, čo tam píše, čo tam je. Obecný úrad, jop. Veselé Vianoce z neonu, alebo nie, to sú letky. Pekné. Pekný súd. Lavičky. Zase pod strechou hlavne. Kamerový systém. Pohodka. Vlajka. A to nie je Slovenska, to je EU. Nice. A tam majú Slovenska. Tu majú vlajku, pekno. 1. decembra 1944 sovietská armáda oslobodila našu obec Ča. Čest a sláva pladli mu v boji proti fašizmu. Nice. Toto je pekná. Pekné. Páči sa mi to tu. Pekné to tu je. Pekne. Vyzerá tento čerovský obecný úrad. Prameček. Pekný. Takú výzdobu môj dosti peknú. Tak ideme ďalej po ulici hlavnej. Koľko máme ešte času do toho? Je 17.02. O 42 nám ide vlak, čiže 40 minút. Páči sa mi takéto. Wow. V realite to ešte viacej také hypnotizujúce. Veľmi pekné. Veľmi pekné. Ľubí sa mi tento domeček. Tu je ďalší kostolík. Ale stromeček pekný tu majú pri kostolíku. Ďalšia mačka. Im tu pri cintoríne, pri kostoloch behajú mačky. Tam bola myslím, že biela, tu je čierna mačka, táto mačka sa ma ani nebojí. Tak pôjde tu na pôjde. Čau mačka. Mačka. Čas. Čierna mačka, tam bola biela mačka. Nice, toto je pekné. Zase ďalšia výzdoba. Máme spoločnosť. Tu, mačka. Máme spoločníka na našich výletíkoch, na našom výletíku do Čeľoviec. Obete prvej svetovej vojny. Jo, pamätník. Obete druhej svetovej vojny. Uf. Tu nám mali viacej obetí prvej svetovej vojny ako druhej. OK, takže ja už teraz idem pomaličky naspäť k stanici. Už aj veľa hodín. Aj sa tam potrebujem dostať, aj už mám plnú pamäť. A tak, myslím, že pekná dedina. Aj tak sú v noci. Pekne osvetlená, to som nečakal, že bude tu až toľko svetla. Dosť cool. Tak ujdeme sa na stanici. Už sme tady. Je 17.33, takže pohodne ešte 10 minút k dobru. Paráda. Máš tu lavičku. Môžeš si nekým sadnúť, keď nie je mokrá. Pohodne je. No. Pájenočky, vyletík. Teraz 10 minút si budem púšťať hudbičku. A ideme do vlaku. A ideme dom.